Máte malú záhradku a napriek tomu je vašim snom mať jazierko? Pani Rovná vám ponúka riešenie. Dobrý deň. Dobrý deň. Pani Rovná, aká nádoba je vhodná na také mini okrasné jazierko v našej záhradke? Môžeme využiť rôzne staré, už nepoužiteľné na iné veci nádoby, ako je napríklad toto staré pozinkované koryto, alebo nejaká drevená kaďa na kyslú kapustu, prípadne drevený súd, vínny, pivný. Je potrebné vystlať dno nejakou fóliou? Keď je tá nádoba neporušená, takáto nejaká plechová, tak nie je to potrebné. Keď je to nejaký ten drevený súd alebo kaďa väčšinou vodu púšťa, tak vtedy je nutné ho vyslať fóliou. Aké je vhodné stanovište v našej záhradke pre takéto mini okrasné jazierko? Najlepšie stanovište pre takéto jazierko je tam, kde svieti do poludnia slnko od rána do povedzme 12. Pretože v takomto malom objeme sa voda vie rýchlo prehriať, lebo prehriatá voda je zdrojom pre tvorbu rias. Poďme na kvety alebo rastlinky. Ja vidím, že tu máme už nejaké lekná. Koľko a aké rastlinky sú teda vhodné do takého malého jazierka? Tak môžeme použiť nejaký menší kultivár lekna, ako napríklad v tomto prípade je to červené lekno Gloriosa. Určite nepoužijeme nejaké veľké lekno, ktoré by nám z toho jazierka veľmi rýchlo vykypelo. Takže koľko rastlín? Koľko dáme my? Máme tu lekno? Tak máme nachystanú tu na veľkú nádobu už s takýmto rozrasteným kosacom. Môžeme ju tam dať, nie? Áno. Ja vám pomôžem. Nebudú si navzájom vadiť tie rastlinky? Vadiť si nebudú, troška vody nám to vytlačí. Umiestnime to tak, aby tie kosace boli tak na pozadí kvázi. A tu urobíme priestor pre mini lekno. A môžeme to ešte doplniť týmito veľkými sagitáriami. Je dôležité, aby tých rastlín v takom malom jazierku bolo tak, aby bolo to jazierko nimi viac menej vyplnené, pretože keď to necháme také prázdne, tak vtedy to prehriatie môže byť v lete značné a tvorba rias teda vysoká a potom sa to nikomu nepáči. No a proti riasam, okrem teda týchto rastlín, je dobre použiť ešte aj nejakú ponorenú rastlinu, ako napríklad rožkatec. Ten veľmi rýchlo rastie a spotrebováva z tej vody živiny a tým vlastne tie riasy vykonkuruje. Čo voda? Je potrebné dať tam nejaký filter? Na takýto malý objem vody je to v podstate zbytočné. Je dôležité dať tam teda plnú kapacitu rastlín, čo tá nádoba unesie. Prípadne ešte použiť aj nejaké plávajúce rastliny. Tieto sa rýchlo rozrastú, zakryjú hladinu vody a tým pádom riasy ako nemôžu rásť, takže filtrácia vôbec nie je potrebná. Na čo by nemali naši diváci zabudnúť, ktorí sa rozhodli pre takéto mini jazierko? No, v našom prípade sme mohli rastliny hneď po napustení dať do tohto jazierka, lebo voda pochádzala z potoka. Keď použijú záhradkári vodu z vodovodu, ktorá je chlorovaná, tak určite musia túto vodu nechať odstať 1-2 dní. Prípadne použiť nejaký prípravok na neutralizáciu chlóru, ktorý sa používa aj do akvárií. Keby sa rastliny dali do tej čerstvej chlorovej vody, tak by sa im spálili listy aj korene a pravdepodobne by tie rastlinky dlho chradli.